Partizánske bolo bohaté na udalosti aj počas uplynulého týždňa. Sledujte s nami ďalšie vydanie Mestskej televízie a dozviete sa viac. Svetový deň sociálnej práce, ktorý sa oslavuje vždy 3. útorok v marci, sme si pripomenuli 18. marca. Na tento deň pripadlo v Partizánskom tematické podujatie, ktoré sa odohralo v obradnej sieni Mestského úradu. V okrese Partizánske, ale ani vo zvyšných okresoch Trenčianskeho samosprávneho kraja sa v tomto roku vodiči nedočkajú veľkoplošných oprav ciest, ktoré sa každý rok zvykli realizovať v úvode leta. V Partizánskom bol v marci spustený projekt s názvom Aktívni seniori. O tom, že má úspech, svedčia nadšené dôchodkyne, ktoré sa každý útorok schádzajú v dámskom klube Fešanda v dome služieb Luhy, aby si zacvičili pilates. Svetový deň sociálnej práce, ktorý sa oslavuje vždy 3. útorok v marci, sme si pripomenuli 18. marca. Na tento deň pripadlo v Partizánskom tematické podujatie, ktoré sa odohralo v obradnej sieni Mestského úradu z iniciatívy primátora Jozefa Božika. Svetový deň sociálnej práce sa oslavuje od roku 2007. Jeho cieľom je vyzdvihnúť význam a prácu všetkých, ktorí svoj život zasvetili pomoci iným. Hold pracovníkom v sociálnych službách vzdalo Partizánske poprvý raz. Ocenení boli pracovníci z zariadení Domoveno Partizánske, takisto z zariadenia opatrovateľskej služby, Centra sociálnych služieb v Partizánskom, to sú pobytové sociálne služby na území nášho mesta, ktoré sú zriaďovateľské pôsobnosti mesta Partizánske, ale i vyššieho územného celku. Zároveň boli ocenení pracovníci ambulantnej sociálnej sféry, a to sú vlastne Domov sociálnych služieb Frezia a vlastne Centrum Naša chalúbka. Ďalej boli ocenení pracovníci terénnej opatrovateľskej služby, ktoré sú na území mesta Partizánske, a to je terénna opatrovateľská služba mesta Partizánske. Poďakovanie za obetavú prácu v sociálnych službách si prevzalo 9 žien. Z toho jedna cena in memoriam bola udelená Helene Papovej, bývalej pracovníčke denného centra Frézia. Ocenenie na podujatí prevzala riaditeľka Michaela Krošláková. Primátor Jozef Božik sa za prácu poďakoval aj Veronike Sušienkovej z Centra Naša chalúbka. Od malička som mala taký pocit, že potrebujem pomáhať ľuďom, buď teda deťom alebo starším ľuďom. Pracovala som už aj v domove dôchodcov, ale teraz toto je vlastne iné, že pomáhame tým mladším ľuďom a teda sú v takom mojom veku, čiže ma to teší, keď im vieme pomôcť a ukazovať im teda tú nejakú krajšiu cestu a teda ich zaraďovať do tej spoločnosti. Do pamätnej knihy mesta sa zapísali a z rúk primátora si prevzali ocenenie aj terénne opatrovateľky mesta Partizánske Alena Ščúriová a Mária Eliášová. Taktiež Mária Bobáková a Štefánia Rybárová, ktorých mená sa spájajú s pôsobením v zariadení domov. Ocenenie si prevzali aj Eva Galbavá a Soňa Fobelová z Centra sociálnych služieb a Emília Gergelová, ktorá začínala v stanici opatrovateľskej služby, neskôr premenovanej na zariadenie opatrovateľskej služby. Prišla som tam v 91. roku, vtedy sme patrili pod okres, tak prednosť tam ma pozval, že aby som si to prišla pozrieť, že by chcel teda takú silu, ako som ja. Ja som prišla a tí starí ľudia tak vystierali na mňa ruky a hneď si ma tak obľúbili a ja ich, že bože, ja tu asi patrím. Tak som tam zostala, no. Slávnostným podujatím previedol moderátor, riaditeľ základnej umeleckej školy v Partizánskom Lukáš Števík. Žiaci základnej umeleckej školy sa zároveň postarali aj o hodnotný kultúrny program. V Partizánskom bol v marci spustený projekt s názvom Aktívni seniori. O tom, že má úspech, svedčia nadšené dôchodkyne, ktoré sa každý útorok schádzajú v dámskom klube Fešanda v dome služieb Luhy, aby si zacvičili pilates. Pohybový program prebieha pod dohľadom skúsenej inštruktorky. Pilates sa zameriava na posilnenie jadra tela, na posilnenie flexibility, koordinácia, rovnováhy. Kladie dôraz na dýchanie a kontrolovaný pohyb, čiže pohyby sú pomalé a kontrolované.
V programe sa využívajú jednoduché zostavy z cvičení pilates a yoga, ktoré sú prispôsobené ľuďom vo vyššom veku alebo so zníženou pohybovou schopnosťou. Berieme ohľad na ich zdravotný stav, čiže ak majú menší rozsah pohybu klbový alebo majú taktiež aj osteoporózu, artritídu, tak k tomu všetkému prihliadáme. Pilates nie je o rýchlosti, ale precíznosti, práve preto je vhodný aj pre starších. Cvičenie so seniormi sa sústredíme najmä na spevnenie stredu tela a tým sa vlastne zlepší koordinácia, rovnováha, čo je v seniorskom veku veľmi dôležité, aby sa predišlo pádom a úrazom. Entuziazmus a radosť senioriek sa nedali prehliadnúť. Všetky sme tu už vo vyššom veku a že nám to padne dobre na zdravie. Cítime sa výborne, úplne odľahčené. Keď odtiaľ to odchádzame, nemáme žiadnu svalovicu. Zišli sme sa veľmi dobrý kolektív. Ideme si v ústretí jedna druhej. Samozrejme, jedna má operované kolená, druhá ruky, tretia neviem čo. Ten cvik nemôže, ten cvik nemôže, ale snažíme sa, aby bolo všetko v poriadku. Benefity sú tu výborné, pretože mňa začal boleť klb, aj celá táto jedna moja ľavá noha. A jak teraz cvičím, tak môžem povedať, že tá bolesť ustupuje. Hodiny pilatesu momentálne navštevuje 16 aktívnych členov Jednoty dôchodcov Slovenska. Keď sme začali spoluprácu s našou novou pilates inštruktorkou a počula som mu, ako vášnivo rozpráva o práci so seniormi a hovorila, ako obzvlášť pri senioroch vidí obrovské pokroky práve účinkami teda pilatesu, tak som ani sekundu neváhala a navštívila som klub Jednoty dôchodcov tu v Partizánskom a s predsedničkou, pani Aničkou Martinekovou, sme dohodli takúto krásnu spoluprácu. Projekt mohol vzniknúť aj vďaka podpore mesta. Lekcie budú prebiehať do konca mája. Záujemcovia sa môžu registrovať priamo v klube Jednoty dôchodcov Slovenska. Momentálne sme síce plní, ale nikdy nevieme, môže sa stať, že niekto vypadne, čiže kľudne nejakí náhradníci, alebo potom do nového projektu, ktorý bude, dúfam, že od septembra. Do jednotlivých lekcií sú zahrnuté aj meditácie. Seniorky si takéto obohatenie cvičení pochvaľujú. V okrese Partizánske, ale ani vo zvyšných okresoch Trenčianskeho samosprávneho kraja sa v tomto roku vodiči nedočkajú veľkoplošných oprav ciest, ktoré sa každý rok zvykli realizovať v úvode leta. Na tento rok nebolo schválené ani euro na rekonštrukciu ciest 2. a 3. triedy, myslím tie veľkoplošné opravy alebo súvislé opravy ciest. A je to vďaka tomu, že Trenčianska župa nemá finančné prostriedky, hlavne teda z toho dôvodu, že 62 miliónov za posledných 10 rokov investoval do svojich 3 nemocníc. Župa však v regiónoch chystá opravy niektorých mostov. V okrese Partizánske pôjde o jeden mostný objekt za obcov Pažiť pri miestnom cintoríne na ceste 3/1759. Trenčiansky samosprávny kraj má schválené v rozpočte na tento rok finančné prostriedky na rekonštrukciu a vlastnú rekonštrukciu, čiže pomocou mostných čiat v rámci správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja, rekonštrukciu týchto mostov. Každoročne to je okolo plus minus 200 000 eur. Záleží na tom teda, koľko tých finančných prostriedkov župa má. Mostný objekt sa aktuálne nachádza v kategórii 4, čo znamená, že je v uspokojivom stave. Táto rekonštrukcia dúfam, že nezaberie veľa času a nebude nejakým spôsobom znervozňovať cestujúcu verejnosť a hlavne teda ľudí, ktorí bývajú v tejto obci, ale tá rekonštrukcia sa musí urobiť, pretože by ten most išiel potom do toho ďalšieho, horšieho technického stavu a to nechceme. Podľa našich informácií by sa s prácami malo začať v letných mesiacoch. Štart realizácie však bude závisieť aj od situácie na iných mostoch. V materskej škole na Malej Okružnej sa každoročne pod vedením sekcie výtvarnej a pracovnej výchovy koná prehliadka výtvarných a pracovných techník detí materských škôl. Členky sekcie výtvarnej a pracovnej výchove pri školskom úrade v Partizánskom si pripravili pre deti rôzne výtvarné a pracovné techniky na tému kniha rozprávok.
Na základe rozprávok potom spoločne viacerými technikami vytvorili umelecké diela. Každá pani učiteľka si na tému kniha rozprávok vybrala nejakú rozprávočku, kde urobia nejaký výtvor trošku vo väčšom rozmere, ktorý im bude zdobiť potom materskú školu alebo bude ako učebná pomôcka. Pri aktivitách bol použitý rôzny materiál, predovšetkým odpadový. Zúčastnilo sa jej 23 detí z rôznych materských škôl, z mestských materských škôl a pozvanie prijali Malé Uherce, Bošany a Horná Ves. Deti pracovali vo dvojiciach s jednou učiteľkou. V závere akcie prebehla výstava a škôlkari boli za svoju usilovnosť a kreativitu odmenení. Meno Jana Antonína Baťu zostane navždy späté s partizánskym. Narodil sa v roku 1898 a pri príležitosti 127. výročia jeho narodenia sa v parku na námestí Slovenského národného povstania, ktorý je po ňom pomenovaný, konala pietná spomienka. Vzdať úctu zakladateľovi Baťovian prišli okrem samotných členov klubu absolventov Baťovej školy práce aj zástupcovia samosprávy, žiaci i pedagógovia. Už 12 rokov sa schádzame v tomto parku práve preto, aby sme nezabudali na našu históriu, aby sme si ju pripomínali. Chceme týmito aktivitami aj edukovať, vzdelávať a práve tú najmladšiu generáciu. Pamätná tabuľa Jana Antonína Baťu bola odhalená v roku 2013 pri príležitosti 75. výročia založenia mesta. A jedna z kľúčových hodnôt je úcta k histórii, poznanie histórie a rozširovanie skutočností a faktov. O tom boli aj konkrétne moje slová venované práve tomu obdobiu rokov 38 až 45, respektíve 47, kedy došlo aj k takým veľkým pohybom, pokiaľ išlo Baťové závody, znárodenie a tak ďalej. To znamená podstatne skôr, než to bol víťazný február. Členovia klubu ABŠ v Partizánskom na Jana Antonína nezabúdajú. Na spomienke sa zúčastnili aj najstarší absolventi Baťovej školy práce, Jozef Andris a Anna Poláková. V duchu spolupráce, rozvíjanie, vzdelávania, tešiť sa, radovať sa zo života a to bol taký jeho odkaz. A teraz sme sa ešte dozvedeli, že bol aj veľký básnik. V súčasnosti má klub v Partizánskom 252 členov. Najbližšie sa Baťovci stretnú na výročnej členskej schôdzi. Od septembra pôsobí na gymnáziu v Partizánskom lektorka anglického jazyka Zoe Golomb. Študenti tak môžu na hodinách priamo komunikovať s rodenou Američankou. Čo sa týka edukačného systému na Slovensku a v Amerike, vidím veľa podobností. Niektoré predmety sú rovnaké. To, čo sa mi páči na vašom edukačnom systéme je, že vyučovanie sa začína a aj končí skôr, čo vytvára viac času na kontakt so študentmi po vyučovaní. Tiež na môj anglický klub, ktorý mávam po škole, máme viac času sa spoznať, čo veľmi oceňujem. Do Partizánskeho sa dostala vďaka výmennému programu. Ide o jeden z najväčších a najprestížnejších medzinárodných vzdelávacích programov na svete. Zapojila som sa do Fulbrightovho programu, aby som získala skúsenosti s učením. Chcela som pracovať so žiakmi, naučiť ich viac o Amerike. Slovensko som si vybrala predovšetkým preto, že na vysokej škole som študovala históriu a politiku východných európskych krajín. Zoe pochádza z Floridy, kde je počasie diametrálne odlišné. Na Slovensku napríklad poprvý raz videla sneh. Veľmi sa jej páčia hrady, zámky i samotná príroda. So študentmi má kamarátsky vzťah. Bola som úplne nadšená z úrovne angličtiny študentov v Partizánskom. Či ide o mladších, ale aj starších, komunikuje sa mi s nimi veľmi ľahko. Stali sa z nás dobrí priatelia. Lektorka bude v škole pôsobiť do konca školského roka. Takéto možnosti chce gymnázium pre študentov zachovať aj v budúcnosti. Plánuje tiež rozšíriť portfólio jazykov. Pribudnúť by mala španielčina. Taxivan, najväčšia taxislužba v Partizánskom, vás odvezie v rámci mesta, mestských častí, ale aj do okolitých obcí za najlepšie ceny.
Objednávky vybavujeme do 10 minút. Vaše taxi van 0948 9029. Ponúkam na predaj palivové drevo, tvrdé dub, buk, metrovica, 50 € za ukladaný meter. Možnosť napíliť naklatiky na požadovanú dĺžku po dohode. Cena podľa množstva. Možnosť aj doviesť v menšom množstve, napríklad 2, 3, 4 ukladané metre. Doprava zabezpečená. Ponuka platí celoročne. Telefón 0940 365 554. Vážení spoluobčania, dňa 12. apríla 2025 vás pozývam na nákupy do poľského Targu. Odchod je od železničnej stanice o 4. hodine, poplatok 16 €. A dňa 26. apríla 2025 na Flóru Olomouc výstavu kvetov a záhradného náradia. Môžete si kúpiť, na čo vám oči padnú. Odchod o 6. hodine od stanice, poplatok je 15 €. Strávite príjemný deň. Prihlásiť sa môžete na telefónnom čísle 0918 483 168. Škoricová Jozefína, Malá Okružná, 928/34 Partizánske. Počas januára a februára sa na cestách Trenčianskeho samosprávneho kraja stalo 81 dopravných nehôd. Zomreli pri nich 4 ľudia, 4 osoby utrpeli ťažké a 32 ľahké zranenia. Ako vyplýva zo štatistík, počet dopravných nehôd klesol o 8 a počet obetí o 1 v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka. Najviac dopravných nehôd sa počas januára a februára stalo v Trenčianskom samosprávnom kraji, v okresoch Trenčín a Prievidza, najmenej v Mijavskom okrese. V okrese Partizánske polícia zaevidovala 7 kolízií a v Bánovskom okrese ich bolo 6, ani v jednom prípade nedošlo k úmrtiu. V rámci kraja 7 nešťastí spôsobili vodiči pod vplyvom alkoholu. Z pohľadu zavinenia dopravných nehôd vyplýva, že najviac ich zavinili vodiči motorových vozidiel. Vodičmi nemotorového vozidla boli spôsobené 2 nehody, z toho deťmi 1 udalosť. Chodci spôsobili 2 kolízie. Najviac nehôd sa udialo v piatok a utorok. Za nimi nasleduje streda a štvrtok. Medzi najčastejšie príčiny nehôd patrili nedovolená rýchlosť jazdy, nesprávna jazda cez križovatku, nesprávne otáčanie a cúvanie. Letný čas 2025 sa ako každý rok začína poslednú marcovú nedeľu, ktorá tentoraz prípada na 30. marca. Nezabudnite si v noci zo soboty na nedeľu posunúť hodiny dopredu, z 2. hodiny na 3. ráno. Pospíte si tak o hodinu menej. Štandardný, to znamená zimný čas, potom začne opäť platiť poslednú októbrovú nedeľu, teda 25. októbra. Hodiny si vtedy posuniete z 3. na 2. a pospíte si o hodinu dlhšie. Partizánske si v tomto roku pripomína 80. výročie oslobodenia mesta. Oslavy konajúce sa pri príležitosti tohto významného dátumu sú naplánované na utorok 1. apríla. Podujatie odštartuje tradičným behom oslobodenia na námestí Slovenského národného povstania o 9. hodine. Slávnostné zhromaždenie občianskej verejnosti je na programe o 11:15. Spojené bude s príhovormi primátora mesta Jozefa Božika i hostí. Na znak úcty a vďaky sa k pomníku padlých hrdinov položia vence. Atmosféru oslav oslobodenia mesta umocnia tóny v podaní vojenskej hudby Banská Bystrica. V úvode apríla sa môžete tešiť na obľúbený večer plný tanca a hudby. V spoločenskej sále Domu kultúry sa vo štvrtok 3. apríla predstavia žiaci z tanečného odboru základnej umeleckej školy v Partizánskom pod vedením učiteľa Dáriusa Štrbu. Podujatie sa začne o 17:00. Príďte podporiť talentovaných tanečníkov, ktorí si pre verejnosť pripravili množstvo vystúpení.
Celoslovenské podujatie venované popularizácii astronómie, Deň hviezdární a planetárií, sa uskutoční v sobotu 29. marca. Tento rok je výnimočný, pretože práve v spomínaný deň nastane čiastočné zatmenie Slnka. Pozorovateľné bude aj z územia Slovenska. Hviezdáreň v Partizánskom pri tejto príležitosti pripravila špeciálny program pre širokú verejnosť. Podujatie odštartuje o 10:00 prednáškou Slnko a zatmenia. Návštevníkom bude premietnutý dokumentárny film, ktorý ich zavedie na miesta, kde bolo možné sledovať úplné zatmenie Slnka. Môžete sa tešiť na pozorovanie čiastočného zatmenia Slnka cez špeciálne ďalekohľady. V hviezdnej sále premietnú aj zatmenie z iných lokalít. Záver podujatia bude patriť detskému filmu s astronomickou tematikou. Ak by počasie neumožnilo priame pozorovanie zatmenia, návštevníci budú mať možnosť sledovať živé prenosy z lokalít, kde bude viditeľné. Celoslovenská súťažná prehliadka výrobcov kraslíc s názvom Vandrovalo vajce sa v tomto roku koná už po 15. raz. Za jej zorganizovaním stoja Občianske združenie Slovenský vidiecky parlament, Obec Veľký Klíž a Občianske združenie Vidiecky parlament mladých na Slovensku v spolupráci s klubom Jednoty dôchodcov Slovenska vo Veľkom Klíži a centrom Europe Direct Banskobystrický región. V kultúrnom dome vo Veľkom Klíži môžete obdivovať kraslice maľované, voskované, batikované, tiež odrôtované, vyškrabávané, obliepanú techniku a perforované madeira. Výstava bude nainštalovaná do pondelka 14. apríla. Je verejne prístupná denne od 14. do 17. hodiny. Organizované návštevy aj mimo uvedených hodín je potrebné nahlásiť na telefónnych číslach 0948 337 900, 0904 969 830 alebo 038 5429 222. Pri príležitosti 149. výročia narodenia Tomáša Baťu sa bude v Partizánskom konať spomienkové podujatie. Vo štvrtok 3. apríla si jeho pamiatku uctia klub absolventov Baťovej školy práce, zástupcovia samosprávy, žiaci i verejnosť. Účastníci sa zídu o 9:30 pri soche Tomáša Baťu na námestí Slovenského národného povstania za Domom kultúry. Nasledovať bude prednáška na tému 100 rokov Baťovho letectva so začiatkom o 10:00. Miestom konania je mestské 3D kino. Ide o organizované podujatie pre študentov, ale pridať sa môže aj široká verejnosť. Po roku znovu nastal čas pomôcť žabám dostať sa k liahniskám. Už počas 2. marcového víkendu boli postavené zábrany pre ich bezpečnú migráciu popri vozovkách pri vodných nádržiach v Kolačne a tiež vo Veľkých Uherciach. Ľudí prišlo celkom dosť, väčšinou dobrovoľných strážcov okresu Prievidza, ale pomáhali aj členovia turistického oddielu Kamarát a Stromu života. Profesionálny strážca z chránenej krajinnej oblasti Ponitrie Ľuboš Rudkaj prišiel s nápadom použiť na vykopanie ryhy malý traktor s pluhom, ktorý si aj doniesol. Žaby ale migrujú opäť. Ako upozornil ornitológ Stanislav Harvančík, keďže sa oteplilo, bude ich veľa. Ako náhle zaprší, žaby vylezú zo zimných úkrytov a budú sa hromadiť pri zábranách, fóliách. Tam ich môžete chodiť zbierať do vedier a prenášať k vode. Pri záchrannej akcii je potrebné dbať na vlastnú bezpečnosť z dôvodu prechádzania vozidiel. Správa chránenej krajinnej oblasti Ponitrie sa obracia na občanov s prosbou o pomoc pri prenášaní žiab pri vodných nádržiach v Kolačne i Veľkých Uherciach, a to najmä ráno a večer. Po daždi sa pomoc dobrovoľníkov zíde dokonca aj počas celého dňa. Turistický klub Horec pozýva záujemcov v sobotu 5. apríla na stredne náročnú túru do Súľovských vrchov. Najprv navštívite rozsiahly a celkom zachovalý Lietavský hrad, z ktorého sú zaujímavé výhľady do okolia. Potom prídete do prírodnej rezervácie Slnečné skaly. Lokalita sa vyznačuje prekrásnou prírodou plnou pozoruhodných útvarov, ako sú ostré skalné ihly, dračie zuby, veľké kamenné okno a tunel. Tu a tam sa dá objaviť aj drobná jaskinka.
Nakoniec idete do známeho kúpeľného mesta Rajecké Teplice, kde si prezriete miestny park a jazierko s labuťami. Autobus odchádza o 6:45 zo sídliska Šípok a o 7:00 od železničnej stanice. Pätnáste kolo 5. futbalovej ligy mužov ponúka v skupine Severozápad aj susedské okresné derby. Futbalisti FK Tempo Partizánske si na domácom trávniku v tzv. 6-bodovom stretnutí zmerajú sily so športovým centrom Chinorany. Súboj celkov, ktoré majú na konte zhodne po 17 bodov, sa hrá v sobotu 29. marca od 15. na mestskom futbalovom štadióne Karola Jokla v Partizánskom. Tretia najvyššia basketbalová liga mužov má v skupine Západ na programe dohrávané stretnutie 4. kola. Basketbalisti BK Iskra Partizánske v ňom privítajú pod domácimi košmi BK Nové Mesto nad Váhom, ktorý má v kolónke víťazstiev 0. Úvodný rozskok súboja družstiev z chvosta tabuľky je v sobotu 29. marca o 17. hodine v telocvični základnej školy Malinovského v Partizánskom. Futbalisti FK Veľké Bielice vstúpili do odvetnej časti 8. futbalovej ligy mužov oblastného futbalového zväzu Prievidza prehrou, ktorá ich pripravila o priebežnú prvú priečku. Reparát môžu Veľkobieličania zložiť v nasledujúcom 15. kole, v ktorom na domácom trávniku vyzvú v súboju o body OFK Nedanovce. Stretnutie je na programe v nedeľu 30. marca s tradičným začiatkom o 11. hodine na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach. Mestské 3D kino si pre svojich návštevníkov pripravilo aktuálne novinky zo sveta filmu. Dej komédie Ako sa nám to mohlo stať sa točí okolo stretu dvoch úplne odlišných rodín, ktoré sa stretávajú pri príležitosti plánovanej svadby svojich detí. Budúca nevesta a ženích dajú ako darček svojim rodičom DNA testy, čo vedie k nečakaným a vtipným odhaleniam, ktoré spochybnia ich rodinné predstavy a predsudky. Film je v ponuke kina 27., 29. a 30. marca. Levon Kate opustil svoju úspešnú vojenskú kariéru v tajných operáciách, aby začal viesť pokojný život ako stavebný robotník. Keď však unesú dceru jeho šéfa, ktorú považuje za vlastnú rodinu, vydá sa ju zachrániť. Pátranie ho zavedie do temného sveta obchodovania s ľuďmi a rozsiahlej korupcie, ktorá siaha oveľa hlbšie, než si kedy dokázal predstaviť. Working Man sa na plátne kina objaví 28. marca. V animovanom filme Katak Odvážna veľryba má rovnomenný hrdina veľký sen. Zatiaľ, čo všetci jeho kamaráti zbeleli, ako sa na dospievajúce veľryby patrí, Katak je stále sivý. Aby všetkým ukázal, čo v ňom naozaj je a aby splnil želanie svojej milovanej babičky, vydáva sa na dobrodružnú a riskantnú cestu na ďaleký sever. Film je v programe kina 29. marca. Do kín mierí nová Snehulienka. Cestu jej opäť skríži zlá kráľovná, ale aj 7 roztomilých trpazlíkov. Animovaná verzia rozprávky bola prvým celovečerným ručne kresleným filmom Walta Disneyho, ktorý vyšiel v roku 1937. Samotný príbeh vychádza zo slávnej rozprávky bratov Grimmovcov. Film je v programe kina 30. marca.